Plavecký hrad vznikol práve v tejto vlnovej línii v druhej polovici 13. storočia. Jeho stavba sa pripisuje kráľovskej iniciatíve, pravdepodobne pod dohľadom niektorého z bratislavských županov. Hrad sa v písomných prameňoch prvýkrát spomína v roku 1291. Ale už vtedy sa píše o udalostiach, ktoré sa odohrali v roku 1273, keď sa pod hradom stretli uhorské vojská s vojskom českého kráľa Přemysla Otakara II. Táto bitka je dôležitá. Potvrdzuje, že hrad už v tom čase stál a plnil vojenskú funkciu. Stál na hranici medzi Uhorskom a územím, o ktoré sa český panovník usiloval. Jeho úloha bola teda jasná. Strážiť západnú hranicu a tvoriť článok v signalizačnej sieti hradov, ktoré si mohli dávať znamenia ohňom alebo dymom. Keď z veže Plaveckého hradu vyšľahol signálny oheň, bolo ho vidieť z branča, ostrého kameňa aj korlátky. Tak vznikol systém, ktorý chránil západné Uhorsko.